dnešnej relácii vítam podpredsedu Národnej rady a zároveň predsedu Slovenskej národnej strany Andreja Danka. Dobrý deň. Dobrý deň, ďakujem za pozvanie. Pán Danko, máme tu celú sériu otázok od referenda cez to, čo sa deje v parlamente, vrátane uznesenia, ktoré ste vy predložili. Začneme hneď rýchlo. Referendum. To je správa zo 4. júna TASR. Referendum o sankciách voči Rusku nie je možné vyhlásiť. Prezident Slovenskej republiky Peter Pellegrini o tom informoval na tlačovej konferencii. Ústava Slovenskej republiky ukladá prezidentovi zodpovednosť za ústavnosť a zákonnosť vyhlásenia referenda. Ak však prezident zistí, že nebola splnená niektorá z predpísaných ústavných a zákonných podmienok na vykonanie referenda, nemôže ho vyhlásiť. A to je aj príklad petície, ktorú som v posledných týždňoch posudzoval. Preto opakujem, požadované referendum jednoducho nie je možné vyhlásiť. Zdôraznil Pellegrini. Mám tu ešte otázku z toho referenda. Takže otázka znela, súhlasíte s tým, aby Slovenská republika neuplatňovala sankcie voči Ruskej federácii, ktoré škodia slovenským občanom, živnostníkom a aj podnikateľom? Chcem sa úplne na úvod opýtať, či je tá otázka, vy ste právnik, či je tá otázka z právnického hľadiska formulovaná nejasne, že by to v budúcnosti naozaj mohlo spôsobiť také problémy, o akých hovorí prezident? Tak v prvom rade ja som tú petíciu takisto podpísal, aj naša strana ju podporila. A referendum je svätá vec. Ak sú tam 100 000 podpisov, a ja nehovorím, že tam niektoré nemusia byť podpisy košer, však sa to stáva. Sám som zberal podpisy na kandidatúru a viem, akí ľudia sú. Ale podľa mňa aj to, čo ste prečítali, treba prísne rozlišovať, čo prezident podľa mňa môže rozhodnúť a s čím sa mal obrátiť na ústavný súd. Otázku, ktorú mi dávate, by sme mali mať zodpovedanú ústavným súdom. To znamená, že autoritatívne vysvetlené, či áno alebo nie. Podľa mňa prezident je technokrat pri posudzovaní referenda a podľa mňa nemal ísť do posudzenia právneho aspektu otázky. Mal posúdiť podpisy a v prípade, že išiel do posudzovania právnej relevantnosti alebo rozsahu, ten výklad mal nechať na ústavný súd. Podľa Ústavy Slovenskej republiky výklad robí ústavný súd. Prezident podľa mňa išiel nad rámec svojej kompetencie. Šokovalo ma, že nevyhlásil referendum alebo sa aspoň neobrátil na ústavný súd. Je to jeho rozhodnutie, ktoré určite tí, ktorí organizovali referendum, nenechajú len tak. To som sa chcel opýtať. Oni sa tiež môžu obrátiť na ústavný súd? Áno, ja mám informácie, pretože viete, že život to zariadil tak, že v podstate to, čo chceli oni dosiahnuť referendum, som ja ako predseda SNS so Slovenskou národnou stranou na druhý deň dosiahol v parlamente. No tak to bol politologický úkaz, ku ktorému sa chcem ešte áno, ale vlastne účel toho referenda, teda dá sa povedať, že sme ušetrili 10 miliónov eur, pretože na druhý deň som aj zavolal podporovateľov toho referenda, aj organizátorov, pána Šveca, aj pána Harabina. No a stalo sa to, že to vlastne konštatovala sama Národná rada, že protiruské sankcie spôsobujú škodu slovenskému hospodárstvu. Dokonca zaviazala vládu, aby v budúcnosti za protiruské sankcie nehlasovali. Takže myslím si, že prezident prekvapil, zariskoval podľa mňa v ďalších prezidentských voľbách podporu voličov, ktorí rozhodli, že prezidentom nie je Korčok, ale Peter Pellegrini. Prezident sa aj trochu na mňa hneval, keď som povedal, že aký je rozdiel medzi Korčokom a Pellegrinim, pretože my sme mali dva hodnotové rozdielne názory. Prvá vec, keď prezident oznámil, že Slovensko podporí navýšenie na zbrojenie, s čím ja nesúhlasím, a to poviem zajtra aj v prezidentskom paláci. A druhý zásadný rozdiel je vo výklade toho, či prezident môže, ale nemôže ísť do takéhoto výkladu bez stanoviska ústavného súdu. Ja som presvedčený, že išiel nad rámec kompetencie a že to má rozhodnúť ústavný súd. Poďme k tomu, čo už ste načali. Mám tu k tomu správu z 5. júna. Členovia vlády by nemali v medzinárodných organizáciách hlasovať za prijatie nových sankcií a obchodných obmedzení voči Ruskej federácii. Zároveň majú aktívne presadzovať opatrenia na stabilizáciu energetického trhu, elimináciu cenovej volatility a ochranu strategických záujmov slovenského hospodárstva.
Vyplýva to z uznesenia Národnej rady Slovenskej republiky o odmietnutí sankčnej politiky a obchodných obmedzení voči Ruskej federácii a ochrane ekonomických a energetických záujmov Slovenskej republiky, ktoré vo štvrtok schválili poslanci. Uznesenie predložila koaličná SNS. Za návrh hlasovalo 51 zo 76 prítomných poslancov. Išlo o celý klub SNS, väčšinu klubu Smeru SD, ale aj niekoľkých zákonodácov Hlasu SD a niektorých nezaradených. Proti hlasoval Jan Ferenčák z Hlasu a ďalších 23, najmä z klubu Hlas SD, sa hlasovania zdržalo. Opoziční poslanci sa hlasovania nezúčastnili. No keď sa človek, ktorý trošku sleduje parlament, pozrie na tie čísla, tak tam vidí fatálnu chybu opozície, ale naozaj fatálnu. Ona sa ako snažila obštrukciou zabrániť tomu, aby prešlo to uznesenie a ono potom práve preto prešlo. To bol zámer? To ste nejako vyrokovali, dosiahli? Alebo ako sa to stalo? Mali sme dobrý týždeň, pretože treba povedať, že takmer súhlasom všetkých poslancov prešlo prvé čítanie zrušenia transakčnej dane. A viete veľmi dobre, že mesiacom bol predmetom útokov, že cúvnem, malí živnostníci a malé firmy by nemali platiť transakčnú daň. Opozícia klamala, pretože nebolo možné to urýchliť. Kvôli rokovaniu výborov nastáva vlastne predlíňanie si termínov. No a ja sa usmejem, že kto fatálne zlyhal? Možno, že aj niektorí koaliční partneri, ktorí sa prerátali. No, pretože nepodporila koalícia toto uznesenie. No, koalícia by normálne ho vedela odhlasovať aj sama, veď máte väčšinu v parlamente, ale tú väčšinu ste pri tom hlasovaní zďaleka nedosiahli. Viete to, oni... Samozrejme, že opozícia nechcela, aby to prešlo. Ale aj niektorí, poviem, koaliční partneri nechceli, aby to prešlo. Takže ja ďakujem všetkým tým uvedomelým v Hlase a Smere. Ale sú tam ľudia aj v Hlase, aj v Smere, ktorí toľko špekulovali, že ostali v šoku. Proste to prekalkulovali. Áno, a potom to bolo také komické, ako povedzme poslanci na čele s pánom Kérim vyčítali Dubecimu a spol, že to teda prešlo. Boli aj také relácie. Potom zase v opozícii sa rozvadili medzi sebou, lebo poslankyňa Holečková zasa zabudla kartu. Zase Greling útočil do Dubecio. Takže viete, ono je politika... Ale inak s tou kartou vraj to pán Ráši nechal preveriť a to je hlasovacie zariadenie bolo v poriadku. Ona tvrdila, že bolo pokazané. Samozrejme, že všetko je v poriadku. Veď, viete, ono je to... Čo sa to tam dialo? To je ako keď, nechcem povedať, palicu dáte medzi klopku hadov. Ja som si to užil. Ja som sa pozrel na tabulu a hovorím si, wow, tak tu bude veľa ľudí dneska nespať. Či v koalícii, či v opozícii. Takže áno, hľadá sa, kto fatálne zlyhal. Ale nejako nás Boh ochránil a Národná rada Slovenskej republiky schválila historický dokument, ktorý nemá žiaden európsky štát. A to je to, že podľa mňa premiér je viazaný uznesením bez ohľadu na to, ak niektorí hovoria, že nemá právnu relevanciu ako zákon. Ja si neviem predstaviť v ústavnej demokracii, že ak parlament výslovne hovorí o zaviazaní členov vlády, že si člen vlády dovolí pokaziť vzťahy s parlamentom. Ja už vnímam, a čo bol dôvod predloženia toho uznesenia, bolo to vajatanie. Raz Juraj Blanár povedal s premiérom, nebudeme už za protiruské sankcie spôsobujú škodu. Idú nám odstrihnúť plyn, chcú nám zakázať jadrové palivo. A na druhej strane sa zase to nedialo. Ako naša vláda predsa nevznikala na to, aby sme konali to, čo Brusel chce. A ja som v mnohých hlasovaniach vyčítal aj Robertovi Ficovi, že sa nespráva principiálne ako Viktor Orbán. Takže prichádza skúška charakterov. No, a otázka je, čo bude robiť premiér, čo bude robiť Juraj Blanár, či začnú znova tancovať a vajatať, že viete, toto nepoškodzuje Slovensko. Je to zodpovednosť už teraz premiéra, ale aby som bol aj k premiérovi spravodlivý, mu to vytvára a chráni aj chrbát. Lebo ak naozaj nabere na odvahu na blokovanie sankcií, môže sa odvolať na uznesenie Národnej rady. Ale je to naozaj veľká skúška charakteru našej vlády. No, na druhej strane môže to hrať aj tak, ako to tu mám zapísané v správe z 10. júna, kde vyhlásil toto.
Slovenská republika nepodporí 18. sankčný balík proti Ruskej federácii, pokiaľ jej Európska komisia neposkytne reálne riešenie krízovej situácie, do ktorej sa Slovensko dostane po úplnom zastavení dodávok plynu, ropy a jadrového paliva z Ruska. Inak povedané, podmienuje to, aby nezavetoval tie sankcie, tým, že aj Európska únia jednoducho urobí niečo preto, aby my sme tu asi najviacej závislí od týchto dodávok, pretože sme aj blízko k Rusku, aj s ním máme dlhodobé zmluvy. Čiže snaží sa kľúčkovať. Áno. Idzem, neidzem, hej, ako hovoria bratia východňári. Tak ale dal na stôl toto. No dobre, takže, ale to už nech si ľudia urobia názor. Ja som podľa mňa dosiahol tým uznesením s našou stranou to, že každý si môže urobiť názor. A napríklad, keď sa hlasovalo o vyslaní vojakov do Lotyšska, Litvy, Estonska, SNS bola proti. Smer hlasoval spolu s PSK. Dneska dokonca Štefunko v sále kričal Smeru, že boli dlhé roky v tých istých frakciách s politikmi, ktorých program dneska kritizujú. No tak oni boli v tej strane európskych socialistov. No tak práve dochádza k zmene politiky Smeru, to sa nedá popreť. Ale toto sú hodnotové a principiálne veci, ktoré v zlomových momentoch sa nedá hrať na dve strany. Takže ja som presvedčený, že to uznesenie má svoj význam, nastavuje zrkadlo Robertovi Ficovi. Ako sa zachová premiér, je jeho rozhodnutie, jeho zodpovednosť. V každom prípade my zo SNS sme urobili všetko preto, aby táto vláda robila to, čo rozpráva aj v Bruseli, aby robili to, čo sľubujú doma, aby tak zastupovali aj štát v Bruseli. Mám tu správu k ústave. Tá novela ústavy práve dneska sa už o nej rokuje v parlamente, to znamená, sme v takej situácii, že teraz sa o nej rozprávame, zajtra vydáme von reláciu, už to bude možno v nejakom inom štádiu, než je to práve v tejto chvíli. Tak ale keď zoberieme toto do úvahy, v tejto chvíli sa o nej rokuje. Správu poslednú, čo som k tomu našiel takú relevantnú, bolo, že sa koalícia dohodla aj s KDH, aj s Kresťanskou úniou, čo by mohlo teoreticky už vydať na tých 90 hlasov. Do novely ústavy majú podľa dohody pribudnúť návrhy týkajúce sa zákazu surogátneho materstva či práva dieťaťa poznať svojich rodičov, teda že mama je žena a otec je muž. Jan Skolík povedal, že KDH sa podarilo presediť všetky priority okrem posilnenia výhrady vo svedomí. Za novelu zahlasujú poslanci KDH okrem Františka Mikloška, aspoň tak to bolo v tom čase, keď sme písali túto správu. Uvidíme, ako zahlasujú. Podpisov máme dostatok, sú tam podpísaní poslanci KDH aj za Kresťanskú úniu, ktorí sú aj predkladateľmi tohto pozmeňujúceho návrhu. Takže je to v parlamente, je to zmena ústavy, ktorá do nej zakotvuje konzervatívne hodnoty, to znamená napríklad to, že máme len dve pohlavia, muža a ženu, a tieto princípy, ale zakotvuje tam aj ďalšiu vec, že v kultúrno-etických otázkach bude mať Slovensko nadradenosť nad nariadeniami Európskej únie. Tak možno najprv taká právna otázka. Je toto vôbec možné? My sme ako vstupom do Európskej únie sme sa podriadili legislatíve Európskej únie, má vyššiu, je nadriadená našej legislatíve. Je tam možnosť urobiť takúto výnimku, že to nebude platiť v kultúrno-etických otázkach? No, otvárate také dva problémy. Jeden je právny a k tomu vám poviem, že bude s tým problém, pretože ja som zažil, keď sme zdanili obchodné reťazce a prišlo mi rozhodnutie, ktoré použili voči členskému štátu 17 krát dovtedy. A predbežným opatrením mi zrušili účinnosť toho zákona. To znamená, môže sa stať, že také predbežné opatrenie z Bruselu príde, pretože je to vážna vec. Skôr by som ale čakal, aby sme aj v ústave riešili ochranu národohospodárskych záujmov. Ak prejde možnosť ochrany týchto záujmov, ktoré sú naozaj veľmi dôležité pre hodnotový postoj nášho národa, založeného na cyrilometodických tradíciách, podľa mňa zákaz adopcie plus jasné definovanie spolužitia muža a ženy a pomenovania, kto môže byť rodič. Však doteraz darmo bude niekto rozprávať, ale neviem o tom, že by dve ženy bez materiálu od chlapa mohli mať dieťa. No to sa vede nepodarilo, takže tie hlúpe reči o umelom oplodnení,
sú veľmi trápne. Ako biologicky dieťa môže mať len muž a žena. A na tom stojí aj celý ten náš postoj. Veď nech si každý sexuálne žije ako chce, s kým chce, ale adopcia maloletých detí spočíva problém v tom, že ochrana jeho záujmov pri vývoji a vývine je na mieste. Veď si zoberte, že ak bezbranné dieťa si 2 ženy adoptujú a 2 chlapi, ono nemusí byť stotožnené a ešte názorovo ukotvené a tá výchova je ovplyvnená. Takých prípadov v Spojených štátoch je strašne veľa. Takže my nikoho nechceme urážať. Ak niekto žije v nejakom homosexuálnom zväzku, bavme sa o prístupe do, povedzme, zdravotných kart, otázke dedenia, ale toto je ďaleko za hranicou. Toto už dosahuje šialenstva, kedy proste sa ľudia dokonca prezentujú, že sa cítia ako zvieratá. Hej, videl som video, keď policajt zastaví chlapíka a ten hovorí, že dnes sa cíti ako mačka, že ho nemôže kontrolovať. No a policajt mu hovorí naozaj americky, že tak dobre, ale keď ste dnes mačka, tak tu je útulok a potom nemôžete šoferovať auto. Takže tí americkí policajti už majú svoje formulky naučené na takéto niečo, že sa také stáva v živote, hej. A prejdem k tej podstate druhej, to znamená, začal som otázkou právnou, že áno, bude to problém. A v tej druhej časti, ktorú som vám chcel povedať, áno, ja si myslím, že ústava je zrelá na to, aby sme sa pokúšali tam vnášať veci, ktoré už nás ako jediný nástroj môžu chrániť k šialenstvu Bruselu, pretože ja nie náhodou hovorím najmä o ekonomickej dimenzii. Ja cítim, že nás tým, ako idú rozhodnúť o povedzme definitívnom zákaze dovozu ruského plynu, keďže ten plyn bol vždy najlacnejší cez rúru z Ruska. Lebo dneska vidím, že Saska napríklad porovnáva ceny plynu, ale nemôže byť lacnejší plyn z Ruska, je vždy ten najlacnejší, keď je rúrov. Hej, iné je už, keď sa skvapalňuje. Keby sa vozí a tak. Áno, takže to znamená, že vždy bol najlacnejší plyn z Ruska a to spôsobilo ekonomickú výhodu Slovenskej republiky a samozrejme spôsobuje aj množstvo hospodárskych problémov, pretože plyn je treba všade. Ak vidíte aj v Rakúsku vrtule, tak každá z tých vrtulov musí mať, keďže do elektrickej sieti musíte dodávať vyváženú energie, musí mať záložné paroplynové rôzne cykly alebo turbíny. To znamená, že nie je to tak ľahké sa odstrihnúť od plynu a najmä z Ruska. A nehovoriac o tom, že každý, kto povie, že do atomového reaktoru môžeš dať iné palivo, ako bolo vyprojektované, tak je klamár. Pretože aj to palivo, ktoré nám ponúka Westinghouse, musí mať dizajn ruský a bez toho si to nikto nedovolí vyrobiť. To znamená, že Francúzi a Američania nás chcú energeticky odrezať od Ruska. S tým pádom strácame konkurencieschopnosť, tým pádom sme drahší v ponuke produkcie. Fabriky už nebudú investovať vo východných štátoch, ktoré sme mali túto ekonomickú výhodu lacnej pracovnej sily. A jednoducho toto je problém, do ktorého sme tlačení. Takže potom nám ostane len ústava aj v týchto národohospodárskych a ekonomických veciach. A ja som rád, že to ideme otestovať, čo to urobí s európskymi právnikmi, keď to tam zakomponujeme pri téme LGBTI. Dobre, poďme ďalej. Mám tu takú otázku, ktorá ako keby trošku čas odniesol, aj keď je to iba pár týždňov, čo ste s ňou vyšli. Ale mňa zaujala, musím povedať, a som zvedavý, či má nejakú perspektívu. Týka sa to voľby zo zahraničia. Vy ste ešte začiatkom júna spomínali, že by ste chceli debatovať o tom, ako ju urobiť bezpečnejšou, pretože ak sa systém nezmení, podľa vás by sa mal radšej zrušiť. Je veľmi vážne podozrenie pri hlasovaní zo zahraničia, že je porušovaná anonymita, časová súvislosť aj súkromie tých, ktorí hlasujú. Ak sa nevyrieši ochrana a nezmení sa systém, bude lepšie to zrušiť, pretože dochádza k únikom informácií a mnohým manipuláciám, povedal Danko novinárom. Musíme sa o tom rozprávať, ako zabezpečiť, ak človek v zahraničí zahlasuje, aby o tom vedel len on a aby sa v momente, keď sa to dostane na Slovensko, nikto k týmto informáciám nedostal skôr, povedal šéf národniarov, uvádzam TASR. Takto ja si naozaj viem predstaviť, že je to problém, dosť ľahkovážne sa to zmenilo, predtým sa hlasovalo na ambasádach.
Jednoducho človek prišiel na ambasáde, volil vlastne takisto ako na Slovensku, mal tam plentu, malo to nejaké pravidlá, zapečatilo sa to a posielalo sa to na Slovensko. Ale tým pádom pomerne málo ľudí mohlo hlasovať. Takto poštou je to jednoduché, môže hlasovať oveľa viacej ľudí zo zahraničia, no ale už ako zabrániť, ja neviem, aby v Anglicku niekto nebehal po internáte a nerozdával tam slovenským študentom žehličky a fény za nejaké hlasovanie. Ešte si môže vedľa neho aj sadnúť a pozerať, ako hlasuje. Lebo to nikto nezagarantuje, že v tej chvíli tam bude dodržaná tajnosť hlasovania. Ja to vnímam úplne rovnako, že ako keby riziko tam je. Ale je to riziko také veľké, že kvôli tomu treba meniť zákon. Veď ako nakoniec to nie je zase tak veľa hlasov, ktoré z toho zahraničia prídu. Ja tam vidím protiústavnosť. A tú protiústavnosť, lebo jeden pohľad je, že aká je kontrola toho hlasovania, ale závažným problémom, pán redaktor, je časový úsek. Pretože ak sú voľby vyhlásené na 29. v sobotu, tak 29. v sobotu máte voliť všetci, aj my doma, aj v zahraničí. A ako náhle skončí kampaň, a čo sa tu deje? Povedzme, v časovom úseku predtým, aby tá pošta prišla, niekto sa rozhodne voliť. Voľby sú o tom, a to hovorím ako starý predseda Ústrednej volebnej komisie, že v ten deň sa všetci rozhodujeme s ohľadom na kampaň, s ohľadom na to, jak sme sa zobudili, s ohľadom na to, čo sme videli. A vy nemôžete, aby človek, ktorý volil, ktorý už akože poslal ten lístok, mal v ten deň iný názor. Lebo čo keď sa stane, že problém je aj, že v každých voľbách je to inak. Prezidentských, parlamentných. To je jeden problém. Druhý problém je, že vznikajú tieto šumy, už to nie je málo ľudí, ktorí tak volia. To už je dneska dosť podstatné číslo. To sú 3 až 5% celkových hlasov. Pokiaľ viem, nejakých 150-100 000 hlasov, záleží ako kedy. Ale ak by som aj toto všetko opomenul, tak to, čo som vám povedal, je zásadné. Pretože čo keď ten človek, ktorý poslal ten lístok, v ten deň volieb má iný názor? A už by inak volil, ale už je to poslané. A presne o tom je. Potom na čo je moratórium? Na čo je potom volebná kampaň? Volebná kampaň. Ja mám právo bojovať o hlas toho človeka až do toho momenta. A teraz hovorím aj ako politik. Mám právo do posledného dňa, kým môžem viesť kampaň, bojovať o ten hlas? Čo keď ten človek zrazu zistí, že toho, koho volil, nechcel voliť? A na to nemáte nástroj. Takže som povedal, že áno, viem si predstaviť v ten deň online voľby pri dobrej ochrane dát, čo dnes je pomerne garantované. Sú vysoké stupne ochrany občianskych preukazov, ID karty alebo čokoľvek. Ale to, čo je podľa mňa protiústavné, a to vám v tejto relácii hovorím asi ako v druhej, je ten časový moment. Voliť sa má v jeden deň, v jeden časový úsek, od 8 do 22. Dobre, a ešte mám potom jednu otázku. Čo s tým, lebo zatiaľ sa nejako nechytili toho iné strany. Aspoň som nezachytil, že by sa pridávali k tomu, že treba to zmeniť, zmeňme to. Ste schopní túto tému nejako ešte rozbehnúť, ja neviem, na jeseň? Počúvajte, v roku 2006, keď som bol predseda Ústrednej volebnej komisie, už tej sme sa bavili o tom, že mimochodom bola tam v tej dobe taká kauza v Petržalke, to boli žehličky a fény. Áno, a ja som bol advokát toho úspešného kandidáta. A to bol aj dôvod, prečo som išiel do politiky, pretože vtedy sa politici dohodli, nedostalo osvedčenie o zvolení, chceli tam v tej dobe uspieť a bolo im jedno, či SDKU, či SDL. A vydal ústavný súd v tej dobe predbežné opatrenie, čo mňa ako advokáta vtedy dosť nahnevalo, že úspešný človek vo voľbách, to bolo prvýkrát v histórii, nedostal osvedčenie o zvolení. A už vtedy sme hovorili, že OK, tak sa poďme baviť o rovnakých pravidlách. Poďme sa baviť o zjednotení vecí, o manipulácii. Veď dodnes máme pubertálne choroby, že je evidentné, že prezidentka Čaputová nemala všetko košer pri prezidentskej kampani. Dokonca nášho bývalého prezidenta Kisku za to naháňali súdy, že zdokladovanie, z čoho sa kampaň platí, kto všetko tretí do kampane zasahuje. Stále sme v plienkach, dokonca neexistuje trest. Predstavte si, že štáty ako
V Holandsku v prípade sa preukážu nejaké problémy, sú štáty aj iné na západe, ktoré poznajú dokonca, že ak sa preukáže podvod pri volebnej kampani, a môže to byť aj negatívna kampaň, ale môže to byť premrhanie väčšieho množstva peňazí, ktoré nebolo transparentné, tak sa ten človek nedostane k verejnej funkcii. Takže áno, ja nečakám, že sa aj tento problém vyrieši, ale treba o tom rozprávať. Určite nevyriešime problém voľby zo zahraničia teraz. My sme sa dohodli na pracovnej skupine, ktorá má riešiť otázky politických strán. Vy veľmi dobre viete, že už v roku 2016 som presadil, že strana nemôže mať 4 ľudí. Chcel som, aby mali 500. Dneska musí mať strana aspoň 50 ľudí. Chcel som transparentné nakladanie so zdrojmi. V roku 2020 to Matovičovci, Sulík a Kollár zrušili, lebo im to vadilo. Chcel som, aby ľudia videli, kde idú peniaze. Zakázali sme v názve politickej strany meno lídra. Potom jednoducho sa diali rôzne zaujímavé veci, kedy zrazu ministerstvo vnútra povolilo v názve Kotlebovci, hoci to bolo zakázané. Takže ja som vždy s tým bojoval. Dokonca si myslím, že politická strana, ktorá nejde kandidovať najbližšie obdobie do volieb, by mala byť zrušená, likvidovaná, pretože na čo existuje politická strana? My máme, dá sa povedať, 100 schránkových politických strán, ktoré sú na predaj. To je všetko téma, ktorá nás spája. Druhou témou sú voľby. To znamená, aká bude kaucia, či bude možnosť prekružkovania, ako som aj ja zažil. To všetko bude na tom pracovať pracovná skupina koalície a dohodli sme sa s pánom ministrom Eštokom, že by sme na jeseň chceli zmenu zákona o voľbách, pretože ja som napríklad aj stiahol z tejto schôdze to, čo som chcel presadiť, aby starostovia boli vo svojich funkciách aspoň 6 rokov. Ale môžem vám avizovať, že v koalícii vidím kompromis na tom, aby sme sa dohodli na 5 rokoch, takže budeme na tom pracovať. Na čom sa dohodneme, teraz neviem. Dobre, posledná téma je návrh novely zákona o daní z finančných transakcií. Je tu mám zachytené, že v správe TASR 10. júna, že tento návrh, bol to váš návrh, neprerokovali poslanci v útorok na 37. mimoriadnej schôdzi Národnej rady a vrátia sa k nemu až na nasledujúcej riadnej schôdzi v septembri. Mimoriadnu schôdzu síce otvorili a schválili aj jej program. Keďže však rokovanie výborov o novele bolo predtým prerušené, nemohlo o nej v druhom čítaní rokovať plénum. Schôdzu preto hneď ukončili s tým, že neprerokovaný bod sa zaradí do programu schôdze parlamentu so začiatkom 9. septembra. Mimoriadne rokovanie Národnej rady iniciovala opozícia. Jej cieľom bolo čo najskôr schváliť zrušenie transakčnej dane. Transakčnú daň podľa návrhu Slovenskej národnej strany od októbra tohto roku nemali platiť živnostníci ani malé firmy s obratom do 100 000 eur. Posunutie novely zákona o daní z finančných transakcií minulý týždeň podporilo 146 zo 147 prítomných zákonodarcov. Už zase v parlamente niečo také, do čoho bežný človek veľmi nevidí. Predložili ste návrh, ktorým by sa tá transakčná daň už netýkala malých firiem a živnostníkov s obratom do 100 000 eur. Podporilo to 146 zo 147 prítomných, to znamená, je na tom celkom veľká zhoda, nielen koalície, ale celého parlamentu, že to je dobrá vec. Ale hneď na to, lebo tak na jednej schôdzi to prejde do druhého čítania a na ďalšej nasledujúcej sa to schvaľuje v druhom a treťom čítaní a medzi tým prebehnú výbory, to je štandardný legislatívny proces. Do toho ale vstúpila opozícia s tým, že to chcela skôr. Zvolala mimoriadnu schôdzu. Tam sa čakalo, že možno neschválite program. Vy ste ho ešte aj schválili, ale potom z tej mimoriadnej schôdze nič nebolo, lebo sa zaradila do normálnej. Už sám tomu prestávam rozumieť. Tak čo sa dialo v súvislosti s tou... Tak sme ich takto v prvom rade treba povedať, že asi vnímate, že sa snaží v mnohých veciach už povedať tejto koalícii, že nie. A keď sme schvaľovali rozpočet, tak som bojoval za cestovný ruch, zníženie daní. Dokonca aj živnostníkom, aby sa udržalo 15% daň a paušálne výdavky, 10% daň pre malé firmy do 100 000 eur. Treba povedať, že živnostníci majú jedné z najlepších podmienok v Európskej únii na Slovensku. A je ich 500 000. Vždy za nich bojujem, no nedokázal som udržať Roberta Fica, keď navrhli zdvihnutie DPH a túto transakčnú daň. Takže ak by sme nehlasovali na jeseň minulý rok, tak by sa nezostavil rozpočet. A ja cítim, že taký istý tlak bude na mňa
pretože sa spieram aj viac peňazí do obrany na jeseň. Že Robert Fico spojí... A bude to skôr na jeseň, lebo tentokrát sa rozpočet musí schváliť skôr, ak nechcete padnúť. Robert Fico môže spojiť hlasovanie s dôverou a potom by všetci hovorili, že Danko položil vládu a ja vládu položiť nechcem. Takže vám tu hovorím, že pre mňa bolo aj pri tejto transakčnej dani ťažké ustať to, pretože ste počuli premiéra Kamenického Laca, že transakčná daň sa meniť nebude. No ale ten, kto ma pozná, vie, že som v tých veciach principiálny. A snažil som sa dohodnúť s premiérom. Až deň pred hlasovaním sa mi ozval s tým, že kompromis bude 17. november, že nebude dňom pracovného pokoja, ale bude štátnym sviatkom. Však 17. november musí byť štátny sviatok. No a potom to prešlo 146 poslancami. No a opozícia, keďže videla, že ten Danko teda Fica nezradil, a že sa dohadujú aj na štátnom rozpočte na jeseň, však pre mňa je dôležité, aby sa zostavil rozpočet a ja určite nechcem s Robertom Ficom sa hádať ako Matovič so Sulíkom. My vládu neskladáme a nepokladáme. Vláda Roberta Fica padla kvôli tlaku Bélu Bugára v roku 2018. Napriek tomu som Roberta Fica ochránil a postavil sa za podporu nového premiéra Pellegriniho, čo už dneska asi aj on hodnotí ako chybu. Robert Fico, myslím. Takže v tejto situácii my sme to ustali. Technicky to, čo opozícia navrhla, nebolo možné. Už sa tak do toho zamotali, že som sa len usmieval, že jednoducho nerozumejú tej procesnej hantírke ani postupom a tomu už fakt nemôže nikto rozumieť, kto nie je v tých procesoch. Prvé, druhé čítanie, mimoriadna schôdza, to už tí ľudia sa musia z toho zblázniť. Ale chcem povedať v tejto relácii, že v najkratšom možnom čase, ako som to vedel navrhnúť, som to navrhol. A v najkratšom možnom čase, ako to má byť v septembri, to zrušené bude. Dokonca je tam aj návrh kompenzovať tým, ktorí platili tú transakčnú daň, tie finančné prostriedky naspäť. Takže ja neustúpim. A otázka je, či to aj živnostníci a malé firmy k nám ocenia, pretože verte tomu, že vybojovať to pre nich nie je ľahké. Ďakujem pekne, to bola už posledná otázka našej dnešnej debaty. Ja za účasť ďakujem Andrejovi Dankovi. Tak ja aj prajem všetkým pekné leto, lebo asi cez leto relácie nebudú. Takže vám prajem všetko dobré a nech sa vám darí vo vašej redakcii. No a my sa stretneme v našej relácii na budúci týždeň. Dovidenia.